Dnes sme na robotickej sále operovali s mojou asistentkou pani doktorkou Dogátovou a operovali sme pacientku s endometriálnym karcinómom. U týchto pacientok je výrazným rizikovým faktorom obezita a práve týmto pacientkám vieme Da Vinci robotom pomôcť. Robotický prístup sme zvolili najmä preto, že išlo o onkologickú operáciu a robot nám dáva lepší prístup u obezných pacientov. Robot Da Vinci má viacero výhod aj pre pacienta, aj pre lekárov. Nám to dáva lepší prístup, vidíme 3D. Jednak robotické nástroje majú klb, takže lepšie vieme manipulovať nástrojmi. Je tam 10-násobné zväčšenie, takže lepšie vidíme jednotlivé tkanivá. Benefitom pre pacienta je, že to môžeme urobiť z pár vpichov, nemusíme aj takúto náročnú operáciu rezať celé brúško, čiže pacient má menej bolesti, rýchlejšie sa zotaví a samozrejme skôr môže ísť domov. U pacientky sme vykonali robotickú hysterektómiu s anexektómiou a následne s pánom docentom Redechom sme dokončili lymfadenektómiu. Priebeh operácie bol bez komplikácií. Veríme, že sa pacientka rýchlo uzdraví a zajtra alebo na druhý pooperačný deň pôjde domov.